No dobrý deň všetkým milovníkom tejto hry. Ja musím na jednej strane povedať, že replay som nečakal. Keď vám replay pošle legenda Mori Milan G alias Citadeler, tak samozrejme prvé čo vás napadne je, že niečo je vo vesmíre špatne a postavenie planet není správne. Potom si pozriete jeho výsledok a normálne odpadnete. No nie, že to preklikneš, pretože... ako... Ujo Milan hráva túto hru roky rokúce, od rána do večera. 7 dní v týždni, 365 dní v roku. A málo ľudí venovalo tejto hre toľko času, lásky a peňazí ako práve Ujo Citadeler. Čož najväčším dôkazom bolo Rank 1 za 1650 hier. Ja si myslím, že to je jeden z tých rekordov, ktorý netreba prekonávať. Posielame torpeda. OK, dobre. No, došiel mi replay, videl som to a momentálne teraz, keď som to zapol, som si všimol tú maličkosť, ktorú vidíte na obrazovke vy. Ja sa k nej vrátim možno na konci. Milan mi to poslal s textom. Replay, ktorý dokazuje, že ľudia by sa nemali vzdávať, aj keď tá hra vyzerá byť prehratá. Vysoko motivačné heslo, musím povedať. A je to pravda. Hra by sa mala hrať až teda do konca. Mali sme iného Milana. Milan 0607. To oproti nemu je bohužiaľ Ujo Citadeler ešte amatér. Milan bol schopný v čase, keď jedné máci mali 800 bodov, vypnúť motor, zastať na mori. Neviem prečo Milan akurát sa aj tento náš Milan práve vypol motor a zastal na mori. Ale každopádne ten Milan predtým zastal na mori, napísal game over a už nehral. A mal šimu. Ja si celkom teda, ja som celkom zvedavý na to. Ja som popravde Milana v živote hrať nevidel tohto nášho, teda Citadelera. Ja som celkom zvedavý na jeho uvažovanie popri tej hre. Ma to celkom zaujímalo, akým spôsobom uvažuje popri hraní toho dedečka, že čo konkrétne robí, nerobí, alebo akým fígľom túto kapitán sa kapitánuje. Toto je jeho zameriavací systém. Mám pocit, že to je tretíkrát torpenie Wamingu na čumák. Fujin je jedna z tých lodí ako kamikadze, že je to šialene OP na tom týre. Tá loď je OP preto, lebo má extrémne silné torpeda s pomaly dvojnásobným dosahom, ako má vlastný spot. Tak to je zrovna ako fakt humáč. No. Tak Wyoming dostal, cvajmal na čumák. Vidíš aj ten brutálny reload, ktorý majú tie torpeda, že v podstate hneď po vypustení už sú načítané de facto ďalšie. Mňa by strašne zaujímala pointa tohto, ako ja som sa tak tešil, že budem komentovať zrovna Milanové video. Ale teraz mám takú dilemu. Nechcem to veľmi rozoberať pred koncom, ale... Pekne. No nič. Každopádne, môj dnešný deň bol dobrý. Musím sa priznať, lebo však ja v tých videách v podstate asi pokecam vždy sám so sebou. Je to výhodné, v jednej chvíli nikto vám neodporuje. Sám sebe dávate za pravdu, všetko čo poviete je samozrejme automaticky proste 100% pravda. Takže
takže maximálna spokojnosť s vlastnými myšlienkami. No a do toho celého, samozrejme, väčšinou sa vykecam. A ja mám aktuálne, včera sme chceli hrať nejaké klanovečky a ja som mal ísť kosiť, hovorím, nechce sa mi veľmi. Hovorím, tak som sa vyhovoril na to, že sme hrali klanovky od poobedia. Takže bohužiaľ, bože, tak strašne som chcel zobrať tú kosačku do ruky a fakt to zase poupravovať ten trávnik po týždni. A nespravil som to, čo som dneska ráno lutoval, pretože zrovna včera pršalo. Takže zase to bude prúser. Citadel si veľmi skúsene počkal na double kill. Hneď prvý. Vidíš, to je to, čo ti hovorím. Toto sú tie veci, kde by ľudia zbrklo torpili. Možno by za tých 5 minút 5 krát už ten Vyming zabili a zabili aj zbytok, ale... Ale toto je proste, keď to hráš na tú krásu, keď to hráš na tú grafiku a počkáš si na ten double kill, ono sa to vyplatí. To je hodne príjemné. Ja ma bude ľudia nenávidieť, keď toto video vydám, prisahám. A tak slúbil som včera na streame, že dáme dneska vo nejaký replay, tak... Ostatné replay sú také priemerné, no. Musel som nájsť niečo, čo stojí za to. Ale... Momentálne uvažujem, že... Čo to vlastne vidím, pretože... V tejto chvíli Citadelerov tým prehráva. Nie nejak výrazne, nejako 100 bodov. To sú v preklade dve lodičky. Stačí mierne podržať, keď je to vybavené. NMáci majú aktuálne 7 lodí, pokiaľ rátam správne. Milanov tým ich má 5. Bretáni netuší, aká pohroma sa na ňu valí z ľavoboku. Ó, ó. This will be interesting. A vidíte to sami. Aj, len tak málo. Len tak málo. E3, torpéda a bitevka je preč. Hej! No. Takto nejako to vyzerá. Strašne sa mi páči tá neochovejná logika. Za každým sa treba skryť. Ja to poviem takto, akože v podstate s Peťkovým dedečkom 3D kamikaze, či sa volá Fujin, alebo kamikaze R, alebo Matka Teresa 6. Ako skrývať sa pred pomalou bitevkou, no ja neviem, ja by som tam rovno ju rašil, šupoji tie torpeda úplne asi z väčšej blízkosti a len by som obchádzal ostrov, už by som to zabil a išiel ďalej. Milan zvolil taktiku, že teda ako pustí torpeda na istotu a vráti sa. Čož teda však, toto je, hovorím, zistujem aj Milanov herný štýl. Teda Citadelerov, aby som mu nehovoril Milan, teda keď už je premenovaný. Že ako to ten chlapec robí. No každopádne, ono sa nám to zredukovalo, on nám zabil jednu bitevku. Enemáci mali lodi 7, už ich majú len 5. Zatiaľ čo, Citadelerov tým malo lodi 5 a už má len 3. Ono to tu je také zvláštne v tejto hre. Zabiješ jednu a z tej hry proste ubudnú 4. Je to taká celkom slušná matematika, hneď takto v sobotu, v nedeľu, v ne... Čo je? Nedeľa je. Dnes je nedeľa. Fakt je nedeľa, to čo je? Musím sa pozrieť na telefón, pretože neviem ani koľko hodín na nejaké počasie. Píše mi to 23 stupňov 6.6.11. Počkaj, ne to, aha, pardon, to sa aktualizovalo. Je 12.37 a 24 stupňov už je. Jo, už to stúplo o stupeň. Kým s vami rozprávam, normálne aj to počasie vonku je proste neuveriteľné. Normálne stúpa teplota, jak sa blíži záver tejto hry, tak aj tá teplota vonku stúpa z toho, čo sa tu práve deje. Alabala. Alabala s T22. Snaží sa dodžovať tie neuveriteľné torpeda z Fujinu. Milan hrá na istotu. Nepoužije delá nainštalované na svojej lodi. Bude len torpiť. Už má 2000. Vystrelíš prosím ťa? Či ešte stále torpedom budeš naháňať nemáka?
Nevystrelí. OK. OK. Pre akú príčinu... No, strelaj. Prosím ťa, povedz mi, že si vystrelil. 49, no to si robíš. Pane Bože, až teraz, hej. No dobre, prvýkrát ste videli použiť dela. 9. minúta, 45. sekunda. Krásne. Pardon. Ja to bez dávky zdravotnej nezvládnem. Puh. No. Ujo Citadel sa rozhodol veľmi skúsene obísť mapu. Pretože v strednej časti mapy by mohli číhať ešte stále dva nepriateľské torpedoborce. Yahagi, ktoré má veľmi málo HPček, je určite niekde na pozadí a čaká ho. Ešte stále nejdeme tým prvým viazdom dnu. Tým prvým prieplavom ideme až tým zadným. Keby sa náhodou v tom prvom objavilo to 4000-ové Yahagi. Rozumiem logike. Dedečka sa aktuálne ocitli a vplávali do Milanovho bejsu. Jedno tam je, druhé je aktuálne zobrazené vedľa Konga. V poriadku. Ja chču tibia. Devačka moja. Yahagi bolo zneúctené a potopené presne vyslanými torpedami Milanovými. Tomuto sa povie, chlapce a dievčatá, skill. Proste pustite to, cítite ho tam a ono to dopadne do... To je neuveriteľné. Jako ja už teraz viem, že táto hra bude epická. Suicide, Peter píše, brante základnú. Suicide je v preklade samovražda. Takže Peter so samovražednými sklonmi píše, aby sa bránila základňa. Na čož Milan nereaguje. Lebo on si ide tvrdo za svojim cieľom. A jeho cieľ je od neho vzdialený necelý kilometr. Možno kilometr a pol. Ale ako tá huževnatosť, tá preciznosť, to plávanie rovno, to sa len tak nevidí. To je krásne. Ja musím povedať, že túto hru si veľmi užívam. Ja sa cítim dobre. Fakt. A je to tu, je to tu. Odveký nepriateľ Wyoming číslo 2. A Milan vstupuje do jamy levovej, kedy nepriateľom a svojim pohybom oznamuje, že je tu. Teraz príde na to. Teraz bude prvýkrát použitý smoke. Delá nemáme použité stále. Pod Milan, strieľaj! Vasilí, strieľaj! Pekne. Pekne, Milan zasahuje cieľ pod uhlom 35 stupňov. Spôsobuje mu menšie poškodenie, ale vďaka veľmi umnému použiťu klávesnice a klávesy S zacúval a vydodžoval všetky nepriateľské strely. Krásne! Úplne perfektne! Krásny kraken, nádherný, precízny a fantasticky zahraný. Musím uznať, že ako toto vo mne vyvoláva nádej, že táto hra, ktorá sa necelé 3 minúty zdala byť prehraná, dospeje do úspešného a víťazného konca. Ostal tu Milan versus Wyoming. Wyoming je jedna z najpomalších plti. Pekne torpiaca sa. Tie torpeda idú... Všimli ste si, ako skúsenie ich poslal? Jedný poslal skoro na výseč, ráta s tým, že loď bude točiť do nich, ako náhle tie prvé uvidí, a tým pádom zožere tie ďalšie. No uvidíme, či mu to vyjde, jeho skill gap, či teda bude jako odmenený. Už teraz je jasné, že nie, ale trafili sme jednu zo šestich, ale to nevadí, tomu sa to stáva. Ešte stále má dosť času a priestoru na to, aby svoje vypúšťanie torped vylepšil. Vidíte, že mal by mieriť tam, kde je to šedé. On strieľa tam, kde je to zelené, takže... A teraz to namieril presne. Do jazdy Wyomingu. Wyoming, ktorý zúfalo hľadá pomoc u svojho Clemsona. A Clemson stále tu nie je.
Milan úplne poľahký, ako predátor, čaká a loví svoju korisť. Vidíš, ako stojí ešte doslova docúva, aby jeho námorníci na palube videli ten masívny damage, ktorý spôsobí Wyomingu. Pri ďalšom vypustení torped. Aha. Wyoming je svinia. Nechce sa poddať Milanovému čaru. Jako, toto už cítite aj vy, vážení televízni diváci, toto už cítite aj vy pri svojich televíznych obrazovkách. Suicide Peter zomrel, je nám ho veľmi ľúto. Peťko, sorry, ahoj, čau, papa. A Milan, na tretí pokus, jak sa hovorí, do tretice všetko najlepšie, zabíja svoj cieľ, dostáva ocenenie veľká ráže, po tom, čo už má double kill, ničivý úder, krakená, veľká ráže, na tier 5 nabuchaných 121 000 damage, neuveriteľných 6 kg. A úplne najlepšie na tom je, že sa mu k tomu ešte blíži aj Clemson. Clemson ako dedečko triedy americkej, neobratnej, proti prémiovému dedečku úrovne 5. Ale Clemson sa volá Bestie. A teraz začína ten pravý boj na život a na smrť. Milan, ktorý by v tejto chvíli mohol strieľať a mohol tak rozhodiť nepriateľa, aby sa musel uhlovať voči prichádzajúcim torpedám. Milan sa proste zasa hrá so svojou korisťou. Dáva si smoke, aby Clemsona zmiatol. Dostáva ocenenie spojenec za to, ako krásne miasti nepriateľa. Úžasné, úžasné, fantastické. Teraz ho schválne mysol, aby nepriateľ nevedel. Torpeda poslal na tri smery. A využíva silu svojich diel. Pod Milan, to torpedo je jeho. A to bolo tesne. Ale on to tak chcel. On to tak chcel. Vy sa divíte, vy sa smejete. Ale on to tak chcel. On vedel, že torpenia už bolo v tejto hre dosť. A použije mocné delá Fujinové, aby Clemsonovi proste uštedril ten smrteľný úder. Je to tak. Je to tak. Krásne. Chlapci a devčatá. Existuje také jedno krásne rčení, keď krása stíha nádheru. Tak, no dobre. Milan, teda Citadeler. Fujin. Jako. Kilov 7. V tabulke na prvom mieste s viac ako dvojnásobným počtom expov proti zbytku týmu. Aha, to je môj stiahnutý film. Inak to vám dojem, že to močenie je hneď, tak to som pozeral včera večer. Kokos, normálne pecka, Jodie Foster, mladá, ňam, teda cítim tú tvoju Fujina. Takto. Pokiaľ by niekto z vás sa opovážil namietať, že tí hráči s tými dvojbodkami sú ale boti, jako, tak mu jeho námietku nechám a námietka sa pripúšťa. Každopádne Milanov výkon so 7 killmi a s predvedenou chladnokrvnosťou jemu vlastnou si proste zaslúži ocenenie. Ja si myslím, že toto videjko musí byť vydané ako pamätihodnosti Československého združenia v tejto hre. Každopádne vám ďakujem za pozeranie, snáď vám to zlepšilo nedeľu, mne teda rozhodne nie. A ďakujem pekne za pozeranie a želám vám všetkým príjemné koláčiky ku káve, vidíme sa na streame, prípadne niečo. Dík za poslanie replayu a všetkým ostatným, čo mi chcete poslať replay, prosím, urobte tak, ja si to vždy rád pozriem.
A keď sa mi to bude zdať akokoľvek zábavné pre zbytok, tak to aj nakomentujem. Milanovi pošleme samozrejme odmenu do mailu, takže díky moc za vašu pozornosť a papiky, pa.